My od samého počiatku sledujeme s vami, teda alebo opačne, vašu robotu. My sme sa tu stretli niekoľko rokov dozadu, keď toto tu všetko bolo ešte len zarastené. Odvtedy teda ste veľmi, veľmi pokročili. Dokonca teraz, pred mesiacom, ste komplet celý hrad získali do vlastníctva. Samozrejme nehovorím, že do vášho osobného, ale ako občianske združenie ste ho dostali do prenajmu. Prečo? Začneme tým. Na čo vám to je? No už v prvom rade je to dôležité, preto mesto, teda do vlastníctva hrad získalo mesto. Mesto si zamenilo pozemok, ktorý predtým patril Lesom Slovenskej republiky, zamenilo za druhý lesný pozemok so štátnym podnikom Lesy SR a získalo pozemok, ktorý nám prenajalo a následne mestu sa podarilo na katastri uplatniť návrh na vklad tejto nehnuteľnosti, pretože ani hrad ako ruína a kultúrna pamiatka nebol zapísaný alebo nebol na liste vlastníctva. Takže vrátil sa na list vlastníctva, kde predtým bol ešte za Uhorského kráľovstva v pozemkových knihách. Takže hrad je teraz zapísaný na liste vlastníctva mesta Žarnovica a mesto Žarnovica na svojom zastupiteľstve schválilo výpožičku objektu hradu nášmu občianskému združeniu. Dôvod je ten, že naše občianske združenie už od roku 2011 opravuje tento hrad a svojimi vlastnými silami sa snaží získavať na túto opravu financie od rôznych inštitúcií, od Ministerstva kultúry, od Ministerstva práce, od súkromných spoločností, ktoré majú svoje nadácie alebo fondy, z ktorých podporujú záchranu kultúrnych pamiatok. Takisto od samotného mesta Žarnovica získavame peniaze, získavame financie, podporu od Banskobystrickej župy a od iných aj väčších súkromných sponzorov, prípadne od darcov. A teraz manažovanie tých prác, ktoré tu prebiehajú už 10 rokov, je len na našom krku, na našich pleciach a všetko toto musíme my zorganizovať. Preto potrebujeme mať nejakú istotu, že ten hrad zajtra nebude žiadať nejaký novovzniknutý subjekt, ktorý povie, že no, páči sa mi, že už ten hrad je opravený a teraz ja tu chcem spraviť niečo, čím by som ja prosperoval. Preto my máme svoj program, ktorý chceme dodržať a chceme ísť podľa návrhu na obnovu tohto hradu a na to potrebujeme mať nejakú istotu, že to bude pokračovať, že to bude mať nejakú, viete, nejakú líniu, nejakú nadväznosť, keďže máme svoj plán, ako to, tieto práce tu dokončiť. A čo tu ďalej urobiť? A asi takže sa vám, predpokladám, budú lepšie získavať tie peniaze práve z rôznych fondov, keď to bude v úvodzovkách vaše, teda v dlhodobom prenájme. Presne tak. Je to nie prenájom, je to výpožička, na 20 rokov. Výpožička na 20 rokov. Dobre, no my sme, ako som na začiatku spomenul, že sa teda o vás zaujímame, chodíme tak sporadicky v menších alebo väčších reportážach. Už sme sa teda takto v takom väčšom rozsahu nerozprávali asi 2-3 roky. Tak čo ste teda, čo sa vám za posledný rok, dva podarilo vybudovať? Stojíme momentálne práve v novom takomto priestore. No, jeden z tých významných našich počinov je dokončenie tejto rekonštrukcie delovej bašty, kde vidíte, že delová bašta bola kvázi z poloruiny opravená do takéhoto stavu. Sú tu spravené 4 podlažia, ktoré sú všetky pochôdzne, kde návštevníci môžu prejsť po bezpečnom schodisku, prejsť z prízemia až do 4. podlažia, kde je vyhliadka na kol dokola do priestorov okolo na Štiavnické vrchy, na pohorie Vtáčnik, na Žiarskú kotlinu, na rieku Hron a krásna vyhliadka aj na Revišský rybník. Takže toto sa nám podarilo. Práve sme v tejto sezóne aj dokončili zábradlia, ktoré ešte neboli hotové. Podarilo sa nám urobiť
vstupné schodisko z prvého predhradia do dielovej bašty, teda sem donútra. Podarilo sa nám pokročiť teraz v záchrane Južného paláca, kde pripravujeme zaklenutie dvoch miestností. Ja ešte zostanem pri tejto dielovej bašte. Je to už hotové? Táto dielová bašta je v tomto štádiu viac rozširovať nebudete. Hej? Ďalej sa nebude dostavovať. Ani vyššie poschodie, ani strecha, ani... Nie, zatiaľ nie. Je to v takomto štádiu, to je finál. Dobre, takže som vás prerušil. Čo ste ďalej? Ďalší objekt je Južný palác, kde pokračujeme teda v budovaní klenieb. Tie klenby by mali byť, keď nie v tomto roku, tak v budúcom roku ukončené. V dvoch veľkých miestnostiach, ktoré majú dĺžku 11 metrov a šírku 4 metre, takže sú to veľké priestory. A výška bude vyše 4 metre, až 5 metrové stropy tam sú. Takže to je dosť veľký objekt. Tie budú zaklenuté a nad tými klenbami bude spravená takisto pochôdzná plošina, kde budú mať návštevníci možnosť sa pokochať tiež prechádzkou a vyhliadkou na iné objekty hradu. Ďalej sme dokončili čiastočnú rekonštrukciu parka Novej veže a jej prístavby. Tú prístavbu plánujeme v tejto sezóne ešte aj zastrešiť, takže to je ďalší objekt. Ukončili sme práce na prestrešení časti Severného paláca, kde chránime pôvodné omietky. A myslím, že to je z tých najnovších našich počinov asi tak všetko to podstatné, pretože tie práce sa robili na Parkanovej veži a Parkanovej prístavbe aj z vonkajšej strany, to znamená z východnej strany od Hronu. Tam sa robilo do výšky pomaly 20 metrov, sa rekonštruovala stena, takže veľa. A vlastne v Parkane alebo v Parkanovej chodbe, prechode do Horného hradu sa vybudovala nová stena, ktorá je tiež výšky 8 metrov a táto stena oddeluje strednú miestnosť Južného paláca od toho parkanu a tá bola celá zrútená. Tu sme budovali minulý rok úplne na novo. No, spomenuli ste, že už aj v tejto chvíli sú tu nejaké, nazvem to, prekryté miestnosti alebo dokonca uzamykateľné a ešte aj teda vzniknú. Čo plánujete, myslím, v takom dlhodobom horizonte, že tu bude kvázi nejaká miestnosť, nechcem to zrovna nazvať múzeom, ale teda nejaká expozícia? Áno, presne tak. V týchto miestnostiach, tak ako je, aj sa tu nachádzame, v Dielovej bašte, v Južnom paláci, Parkanovej prístavbe, ale aj vo veži, v Severnej veži, kde nám vznikne 6-7 zastrešených priestorov alebo miestností, kde plánujeme vybudovať výstavné expozičné priestory. V jednom to bude expozícia nálezov kamenných článkov z hradu, to znamená lapidárium, pôvodné opracované kamenné články, či už sú to ostenia, okien, ostenia dverí, portály alebo skrbu ostenia, tak tieto veci tam, tieto články tam chceme vystaviť. Máme tu nálezy aj iných zaujímavých kamenných opracovaných častí. Tie tam budú vystavené. V iných priestoroch budú potom vystavené infopanely s fotodokumentáciou priebehu záchranných prác na hrade. Prípadne fotopanely alebo infopanely teda s informáciami o histórii hradu, o jeho majiteľoch a o jeho stavebnom vývoji. Takže toto v týchto miestnostiach, ktorý bude naozaj určite 6-7 miestností, tak toto návštevníci v budúcnosti budú vidieť. Ja viem, že keď sme sa pred rokmi na začiatku rozprávali, že ste, alebo dokonca sú aj nejaké vizualizácie, že tu na nádvorí, že ste plánovali nejaký priestor na nejaké koncerty alebo niečo podobné, to zostáva, alebo ste už od toho upustili, lebo sa tam niečo našlo a nie. Teda zostáva? Neupustili sme od ničoho, tieto plány ostávajú. Takisto posledný návrh na obnovu a nie len hradu, ale aj tých priestorov na nádvoriach vlastne zohľadňuje túto našu myšlienku, že chceme tu vytvoriť kultúrny stánok, to znamená na predhradí alebo na prvom predhradí vytvoriť malé pódium,
na, za účelom divadelných alebo hudobných predstavení spolu so sedením pre návštevníkov, kde plánujeme kapacitu 200 až 300 miest na sedenie. A plánujeme v tomto priestore takisto vybudovať na pôdorise pôvodných stajní, drevených stajní, plánujeme vybudovať malý bufet, kde návštevníci sa budú môcť občerstviť, prípadne posedieť, prípadne kúpiť nejaké malé suveníry a literatúru o samotnom hrade alebo o histórii v tomto regióne. Tie stajne, to je bolo pri bráne? Stajne sa nachádzali pod Južným palácom, pod týmto skalným masívom. Kde sú teraz priestory na uskladnenie stavebného materiálu. Naše teda priestory. Dobre, tu sa mi vnúka stále myšlienka, keďže už tu pracujete niekoľko rokov, že čo ste tu také najvzácnejšie našli? No, zatiaľ kostry, ľudské kostry sme tu nenašli. Väčšinou sú to kosti zvierat, ktoré boli akože spapané v kuchyni, alebo teda uvarené v kuchyni a potom následne spapané. Našlo sa niekoľko mincí, ktoré dokumentujú to, v ktorom období ten hrad bol činný alebo využívaný. Našli veľmi veľa črepov, sme našli rôznych krčahov, čbánov, tanierov, pohárov, iných nádob, našli sa sklenené črepy z pohárov, našli sa kovové pracky s opaskou, časti zbraní, aj strelných zbraní, šípy, to znamená strelky zo šípov, aj z 15. storočia. Našli sa hlavne opracované kamenné články, zaujímavé. No a veľmi dôležité sú kachlice, keramické kachlice z pecí, ktoré sú veľmi, veľmi vzácne a krásne nálezy. To sú fakt umelecké diela, ktoré sa robili. Takže týchto sme našli tiež veľmi veľa. A najzaujímavejší asi za posledné obdobie, v tomto roku sa našla aj hudobný nástroj, a to je drumbľa. Aj drumbľa, ktorá je ale takáto maličká, má pár centimetrov, drumbľa, jej tá podstatná časť, to teleso tej drumble bez toho brnkátka. Takže to je, a je to mosac alebo bronz pravdepodobne. Mm-hmm. Zatiaľ to ešte nie je doskúmané, ale to je najčerstvejší nález. Kde to je všetko? Kde to uskladňujete? Predpokladám, že asi v týchto dreveniciach vašich tu na nárade asi nie. Nie. Všetky tieto vzácne archeologické nálezy preberá Slovenská akadémia vied, ktorá vlastne tu robí archeologický výskum so Slovenskou akadémiou vied a aj archeologickým ústavom v Nitre. Máme zmluvu na tieto práce v tejto sezóne a tieto nálezy uskladňujú u nich. Najprv sa skúmajú, najprv sa teda dočisťujú, zdokumentujú, skúmajú a následne sa uložia do ich depozitu. A potom v budúcnosti budú prevedené do správy múzea, Pohronského múzea v Novej Bani. A my budeme mať ambíciu z múzea v Novej Bani tieto nálezy si zapožičať a eventuálne aj vystaviť. Prípadne spraviť kópie týchto nálezov, tých najzaujímavejších a najvzácnejších, a vystaviť ich v nejakej vitrínke tu na hrade. Trvalé. Za tie roky posunuli sa dejiny alebo známe nejaké historické fakty, no neviem, či to zrovna fakty nazývať, nejakým práve historickým nálezom alebo teda vašim výskumom tu? Že niečo sa myslelo, že to bolo takto a nakoniec tým, že ste tu niečo našli alebo bolo to, tak ste museli pozmeniť tieto známe dejiny tohto hradu. Nuž, je to vo viacerých rovinách. Samozrejme, že áno. To, čo sa pýtate, je pravda, pretože či už archeologický výskum alebo architektonicko-historický výskum, ktorý skúma vlastne stavebný vývoj tohto objektov tohto hradu, tak nás každým rokom posúva o nejaké nové zistenia, ktoré naši výskumní pracovníci zistia v tej konkrétnej sezóne. To znamená, stále sa posúvame niekde ďalej a vieme
datovať niektoré časti prestavieb troška ďalej. Takže archeologický výskum, archívno-historický výskum, to všetko nám pomáha, a plus archívny výskum. Archívnym výskumom tiež sa dopatrali bádatelia, ktorých sme angažovali a ktorí pre nás s nami spolupracujú, tak prišli k ďalším novým skutočnostiam, ktoré zmenili pohľad na vývoj, budovanie, prípadne vlastníkov tohto hradu, hradných kapitánov, kastelánov a tak ďalej. Takže k tomu sa postupne dostávame a tých informácií pribúda postupom času. A keby ste mali vypichnúť aspoň jedno pre nás, pre takú širokú laickú verejnosť, nejaký prípad, ktorý doteraz sme sa aj dočítavali v podstate v brožúrach, knihách o tomto hrade, a vy už teraz viete, že je to ale nepravda, lebo také niečo zásadné príde vám na úm? No, momentálne ani nie. Momentálne to si vám zaskočili. Sú to viac menej také drobnosti. Áno, sú to väčšinou drobnosti. Dorovnanie rokov a takéto. Áno. Nič také mimoriadne zásadné, čo by ako zmenilo taký celkový pohľad na vývoj toho hradu, nie je. No, ako menia sa veci, ktoré boli predtým napísané, poviem, na Wikipedii, že v minulosti, ešte pred 10-15 rokmi na Wikipedii došli informácie o tom, jak hrad tu fungoval až do roku 1790, čo je úplná nepravda, pretože už vtedy boli zrútené jeho strechy, prevalené alebo spálené jeho strechy, takže naozaj hodnoverne dokázané archívnym výskumom je to, že hrad musel skončiť svoju funkciu niekedy okolo roku 1720, takže na začiatku 18. storočia, a už Matej Bel v rokoch 1740 až 1750 si zaznačil po návšteve tohto hradu, že je to už začínajúca ruina, kde už nemá strechy. Neobývané skrátka. Takže už to bolo neobývané. Od roku 1720, dokedy boli posledné záznamy o prípadných opravách striech, čistení komínov a týchto veľkých a dôležitých prác, ktoré sa na hrade pravidelne vykonávali. Hlavne oprava strechy, keď bola šindlová strecha, tak to je veľmi dôležité, keď máte potom dieravú strechu a vám do nej nasneží alebo naprší, tak už to je zánik. To je odchod. Počiatok zániku. Takže. Dobre, na záver ešte teda ma zaujíma, že či budete, alebo či predĺžili v podstate ten projekt ohľadom nezamestnaných a teda prác na takýchto hradoch, nechcem hovoriť teda len teraz momentálne o tomto hrade Revište, teda že či bude mať kto do budúcna tu robiť, pracovať. V tomto roku je vlastne taká, by som povedal, že zúžená alebo zdecimovaná sezóna, kde ministerstvo kultúry spolu s ministerstvom práce znížilo to financovanie hradov, pretože z Európskej únie nedostali peniaze, alebo nepožiadali, skôr tak lepšie povedať, ministerstvo práce nepožiadalo o pokračovanie tohto projektu v Bruseli. Takže peniaze na zamestnávanie nezamestnaných neboli. Ale ministerstvo kultúry našlo nejaké rezervy a poskytlo tieto peniaze ministerstvu práce, ktoré prepláca vlastne tých nezamestnaných, ale je to namiesto 7 mesiacov, čo bolo v roku 2020, tak je to teraz iba 4 mesiace. Takže skoro polovica, a namiesto 19 pracovníkov, ktoré sme mali v roku 2020, tak máme tento rok iba 7 pracovníkov. Čo je tiež akože podstatný akože zdecimovanie, skrátenie. A to, či to bude a v akej forme to bude v roku 2022, stále jednáme s ministerstvom kultúry, a ministerstvo kultúry sľubuje, že jedná s ministerstvom práce, aby tento projekt pokračoval a aby sme mohli pokračovať v záchrane tých kultúrnych pamiatok, pretože to nie je len hrad Revište, ale je to ďalších skoro 40 hradov, ktoré sa vďaka tomuto projektu na Slovensku opravujú. Takže je to celonárodný projekt,
a pevne verím, že sa nám podarí v spolupráci s Ministerstvom kultúry ako pokračovanie tohto projektu, pretože je to projekt, ktorý nám závidia v celej Európskej únii, že nikde inde takýto projekt nemajú, kde podporou alebo zapájaním nezamestnaných zachraňujú to kultúrne dedičstvo. Takže je to hlavne na Slovensku. Že dúfam, že sa podarí. Čo teda tým pádom spravíte tento rok? Tento rok určite spravíme menej, ako sme si naplánovali. Naplánovali sme si dokončiť Parkanovú vežu, prístavu Parkanovej veže, schodisko v Parkane. Plánovali sme si zaklenúť obidve miestnosti v Južnom paláci. Z toho zaklenieme, teda tú klenbu urobíme asi iba v jednej miestnosti. Plánovali sme urobiť západnú stenu Horného hradu pri cisterne. Neviem, či to spravíme, možno, že iba úplne začiatok tých prác. To znači, že nie len to, že máme menej pracovníkov, ale aj to, že máme menej financií na rekonštrukciu v tomto roku. Takže urobíme ako o niečo menej prác, ako bolo v pláne. Mm-hmm. Ale skrátka to nezastane. Aspoň. Ale určite to nezastane, mm-hmm. To znamená, pokračujeme. Začali sme už od mája s prácami a pokračujeme a budeme pracovať určite do októbra, novembra. Kedy, či už keď nie tým pracovníkmi z úradu práce, ale aspoň dobrovoľníkmi. Brigádnikmi. Dobre, tak ďakujem pre túto chvíľu za tieto informácie a my sa určite na vás zase prídeme pozrieť. A ja ďakujem za rozhovor.